Ahojte blíženci, toto je malý odkaz pre vás na víkend, čo máte robiť, alebo taká inšpirácia, že čo asi tak. Malý odkaz pre znamenie blíženci, blíženci a víkend, blíženci a víkend. Energetická práca, čo ešte pre blížencov? Energetická práca a ešte mi dajte, ale tak po jednu kartu, prosím, duchovný sprievodca. Áno, áno, ďakujem, duchovný sprievodca, ďakujem veľmi pekne. A je tu energetická práca, tak ako vyšlo znamenie pík. Energetická práca, a to ja vám napíšem dole, čo máte hovoriť. Áno, čo máte hovoriť, a to je blíženci. Blíženci, a tu máme kartu 22. Moje energetické telo je čisté a žiari láskou. To si máte hovoriť a čistiť sa napríklad sprchov, alebo ako hovorím, to šalviou a opakujem, hocičím, pierkom, alebo takým, kedy budete sa vidieť v bielým svetle a očistiť. Áno, energetickú prácu so sebou robiť a chrániť sa pred negatívnou energiou, pred negatívnymi ľuďmi, alebo také, čo vám dávajú toto zlo. A vytvorte umenie, máte cez víkend niečo tvoriť, blíženci, napríklad niečo vyšívať, maľovať, alebo proste niečo robiť rukami, alebo ak máte nejaký talent, alebo robíte často, tak niečo také spraviť. Buď to, alebo vytvárte umenie, možno aj jedlo, pretože máme tu uvarte jedlo. Takže vytvorte umenie, že niečo uvaríte. Možno skúste niečo. Napríklad, lebo táto karta, ktoré jedlo je najobľúbenejšie? Ktoré vaše jedlo bolo v detstve najobľúbenejšie, hej? Napríklad, čo ste milovali, keď vaša mama, alebo keď ste boli deťmi, ste radi jedli u vás doma. Skúste si to uvariť znova. Ako to bude mať chuť? Či to bude podobné, ako mama varila, alebo už to bude úplne áno? Pýtajte si recept od mami ešte. Aké to bolo, čo? Čo tam dala do toho, alebo aké to bolo jedlo? Proste uvarte si jedlo, ktoré ste milovali v detstve. No, vidíte, bude to také niečo nové. A uzemnite sa. Som uzemnený, stabilný a silný. Takže ďalšie slova, ktoré vám dám dole v popisku, vy, ktorí pozeráte na Facebook, tak bude hore, a vy, ktorí na YouTube, bude dole v popisku. 25. Uzemnite sa. Vyčistite si. Bolo vyčistiť energetická práca, uzemnite sa. Uzemnite sa je znamená svoju energiu, ktorú máte možno rozonačenú po celom tom. Uzemnite ju tak, že pôjdete do prírody, alebo predstavíte si samých seba, ako vaše nohy, vaše nie sú nohy, ale sú to korene stromov a zarývajú sa do zeme. Tak budete pevní, aj keby čokoľvek prišlo, blíženci, budete sa držať, budete pevní, nebude to s vami už. Takže takto. Ak by som vám mala povedať anielské číslo, tak je to 3, 2, 2, 5. 3, 2, 2, 5. Je vaše anielské číslo, blíženci. Tak ja sa na vás teším na budúce. Majte sa pekne a uvidíme sa neskôr.